.7. Košice, teším sa na vás všetkých, pretože to bude premiéra v Beach klube. Zdravím vás, Miro DJ KG. Teším sa na exkluzívny 6-hodinový house set. To znamená, je to asi jeden z najdlhších setov, ktorý vôbec tento rok dám. A som rád, že práve v Košiciach v tomto exkluzívnom priestore. Takže kto má rád house music, pôjde to od pomaličky pekného downtempa až po housey, tech housey. Teším sa na vás, pretože to bude prechádzka houseovou záhradou. Takže 4.7. v piatok. Teším sa na vás, Beach klub Košice, 4.7. Zdravím vás, Miro DJ KG. Ahoj.